tak my Jsme zase na Majdru a podle tryhardu my dostavíme naše stavby během pár týdnů. Jo, určite, ja behom prvých pár týždňov som nestihol urobiť nič. A by som do toho išiel, tak by som do toho išiel zhora. Žiadne dvojzmysly, prasata. Wait. Ja počujem mačky, kámo. Môj bože, ja tu mám 3 mačky, kámo. Wow. Počkaj, môžem si ju zobrať? Kámo, ja mám mačky. Počkaj, nemám nejaké ryby alebo niečo, ja si ich hneď zoberiem. Hej, tak ja som ani nevedel o tom, že mám pod zemou mačky. Veľmi v tendencii zdrhať. Tak tu budeš a odteraz mi nebude zdrhať. Hej, do frasa, prečo si sa bugol? Prečo sa reálne buguješ, hej, kámo? Čo je toto, prosím ťa? OK? Vyzerá to tak, že moja zebra zrušila celý server. To nemyslíš vážne. A teraz už iba musím počkať chvíľu a ono sa mi to celé postaví. A dúfam, že ten kôň mi stade nespadne, lebo keď mi spadne a príjem o svojho koňa znova, tak ja už vážne nebudem vedieť. Kámo. What? What? Ha? Ha? Hallo? Minecraft workend?